Muž roka 2020 podľa časopisu Esquire o sebe povedal, že je v čase, kedy sa Babe len veľmi ťažko dal zohnať v Československu, to bola naozaj pravda. Moje meno je Mladej Rodman a ty práve sleduješ nový Sneaker Talk na The Mac. Toto je show o botách, a tak do streetwearovej časti Nigovej značky zasahovať nebudem. V ruke držím Babesty, ktoré sú presnou kópiou legendy z roku 82, a teda Air Forceov. Swoosh vymenili za hviezdu, logo Air vymenili za nápis Ape alebo Babe, no a to, čo tie tenisky robí výnimočnými, je miesto klasickej kože na mnohých releasech Patent Leather. Nejde síce o nejaké markantné zmeny, no o to podstatnejšie. Ak by si to urobil napríklad v roku 2021, určite by sa ti nedostalo takej pocty ako okolo roku 2000 Nigovi. Ako som už spomínal, krátko po roku 2000 teda prišiel prvý oficiálny release týchto tenisiek. Ten zásadný, ktorý si možno aj ty pamätáš, bol však až v roku 2005, kedy Cavs a Nigo okrem umenia a oblečenia spojili svoje sily aj na teniskách. No ten Babesta release, ktorý je považovaný za ten najzásadnejší, prišiel v roku 2007 a podielal sa na ňom Kanye West. Keby to bolo pravdepodobne v roku 2001, bol by okamžite vypredaný. No v roku 2007 to až tak populárne nebolo, pretože Kanye ešte nebol ten Kanye, ktorého dnes poznáme. Kreslený medvedík z jeho diel College Dropout a Late Registration sa dostali na pätú tenisky. Čo ich však odlišuje od tých ostatných releaseov je to, že tam chýba patent leather. To možno pridáva aj na exkluzivite. Keby si si chcel ten pár zaobstarať, išiel by si po tisíckach eur vo svojom vrecku. Nigo je veľmi dobre známy svojou posadnutosťou v rámci popkultúry. A tak už o rok na to, čo vydal tenisky s Kanye Westom, ich vydal v krásnej žltej farbe s názvom SpongeBob SquarePants. Tu už sa pre zmenu patent leather objavila a tenisky boli vypredané behom chvíľky. No a keď som na začiatku spomínal Izomandiasa, a teda uviedol som ho ako muža roka podľa časopisu Esquire, tak je to práve ten človek, na ktorom Babesty môžeš vidieť dodnes v mnohých jeho outfitoch na Instagrame a v klipoch. No a nakoniec tohto videa oslavujeme 20 rokov tejto značky. V marci roku 2020 vyšli práve tieto Babesty, ktoré majú maskačový zvršok, ktorý opäť nemá patent leather, a odkazuje na kompletnú históriu. Veľmi ľahko ho fitneš k akémukoľvek outfitu, a tak si myslím, že do svojej rotácie by si ho určite mal zaradiť.